Obchodné centrum Laugaritio prvýkrát otvorilo svoje dvere aj po záverečnej hodine. Počas predĺžených otváracích hodín si návštevníci mohli vďaka skvelým zľavám nakúpiť vo viac ako 50 prevádzkach obchodného centra. Priestory a predajne sa postupne zaplňali a zákazníci neodchádzali s prázdnymi rukami. Pýtali sme sa, aké zľavy ich lákali a čo pribudlo do ich šatníka. Ja by som sa nejaké tričko pekné nejaké. Rifle. Dečo, rifle a tričko. Rôzne. Trička, kabelku, všeličo. Aj nám ukážeš, čím si si obohatila svoj šatník. Návštevníkov sme sa okrem iného aj opýtali, či by v budúcnosti podobnú akciu ešte uvítali. No, hej. No, pokiaľ budeme vládať chodiť, tak áno. Áno, samozrejme. Je to zmena a to treba. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.